Aké maličkosti rozhodli? Zahával som v jednom kemenovskom servise a v treťom rozhodli. Je to sklamanie, alebo si vlastne spokojný, že si odohral celkom vyrovnanú partiu so s tým hráčom, to je tá zo stovky? Sklamaný som určite, lebo som mal šancu poraziť hráča, ktorý je vlastne v top stovke. Dostal si voľnú kartu na tento turnaj. Čo ti dáva účasť na takomto veľkom podujete? Ja som chcel poďakovať za tú kartu, že som dostal možno vlastne ten challenger, tú kartu. A čo ti to dáva? Čo si získal týmto zápasom? Určite je to skvelá skúsenosť, lebo každý deň hráčom, ktorý je top 100 na svete, nehrám. Takže určite skvelá skúsenosť. Čo si zistil, čo ti chýba, aby si na budúce zdolal takto chvíľa? Čo tie maličkosti, ako to boli v tom treťom sete, si ten servis, alebo zopár, bol to potrapek viac na jeho servise. Vlastne serval pred celý zápas, nedával mi veľa šance. Do budúce musím dostávať viacej tých jeho servisov, aby sa viac hralo pre jeho servise. Nemáme možnosť ťa často vidieť hrať. Skús odhodnúť tento výkon. Toto bol nadštandard, alebo taký štandardný výkon? Bol to jeden z mojich lepších výkonov, keď hovorím, že bola tá maličkosť, ktorá ma hrozne mrzí a zobrala mi vlastne možnosť vyhrať. Ďakujem pekne, držím.